Takže poprosím Ruda Vajca k mikrofónu. Kde si, Rudo? Ďakujem pekne za slovo, Jožko. A ja som malý. Vážení priatelia, domovina nie je na predaj. S domovinou sa nedá hazardovať. Naši predkovia v 16. 17. storočí prelievali krv, aby nás obránili pred islamizmom. Našou psou povinnosťou je toto kultúrne dedičstvo, ktoré sme získali, si zachovať a neporušené ho odozdať našim potomkom. Pýtam sa vás, kto ste vy, páni a dámy z Bruselu, že nám, Slovákom, Čechom, Maďarom, Poliakom, chcete našu kultúru a vieru zakázať. My nikomu nič nedlžíme. My sme nikoho nekolonizovali a nikoho nebombardovali. Z toho, že vy ste v minulosti rabovali a bombardovali, ak máte traumu, nás do toho neťahajte. My, Slovania, cudzie nechceme, svoje si nedáme. A síl na to dosť máme. Odkazujeme vám, vy chazarské, bruselské hyeny. Nás z týchto svojich chazarských hier vynechajte. Vážení, okrem tohto musím vás upozorniť na jednu vec. Viem, že veľa, ktorí z vás zaneprázdnení každodennou zhonbou za prežitím, neviete, čo to je TTIP. Nie je to vaša chyba, je to účelové. Ale verte tomu, že pokiaľ my tu protestujeme proti islamizmu, európski moci páni potichúčky, potajomky chystajú zmluvu o TTIP. Keď prídete domov, sadnite si, tí, čo to neviete, a nagooglite si zmluva TTIP. Vám, vážení poslanci, súčasní i budúceho slovenského parlamentu, odkazujeme všetkým, ktorí sa budú podieľať na schválení zmluvy TTIP v slovenskom parlamente, budeme vás súdiť za vlastizradu. Ďakujem. Vážení poslanci budúceho slovenského parlamentu, pri hlasovaní o zmluve TTIP v parlamente majte na pamäti, že nič netrvá večnosť, tak ako ani naše nerozborné priateľstvo so Sovietským zväzom na večné časy a nikdy inak, tak ani naše spojenectvo s Európskou úniou není večné. Vy, mediálne prostitútky z RTVS, taktiež sa spamätajte a informujte našich občanov za ich peniaze pravdivo a plne. Prečo väčšina z občanov nevie, čo to je zmluva TTIP? Prečo väčšina z občanov nevie nič o tom, že v Berlíne proti tejto zmluve demonštrovalo 250 000 ľudí? Prečo nik nevie o tom, že v Drážďanoch bola demonštrácia o počte 9 000 ľudí proti imigrantom? Prečo za naše peniaze, ktoré si na nás vynúcujete, o tom nevieme? Nechceme od vás vaše komentáre. Dajte nám pravdivé informácie, my si z toho už úsudok urobíme. Toto vám odkazujeme. Ďakujem za pozornosť.